Šosták, prosím. Áno? Že potrebujete predať dom. A kde to bude? Slanci? No, super. Tak o minútku som tam. Tak ma počkajte, už letím. To bude asi ono. Dobrý deň. Vítajte v Slanci. Za mnou sa nachádza 5-izbový rodinný dom s nádherným 20-arovým pozemkom, ktorý mám pripravený na predaj. Tak poďme sa na neho pozrieť. Dom je rozdelený do dvoch podlaží, celkovou podlahovou plochou 163 m štvorcových. Dispozične pozostáva na prízemí zo zadveria, kuchyne, kúpeľne so sprchovým kútom a toaletou, obývačkou s pieckou, ktorá vyhreje pokojne aj celý dom a hlavnej spálne. Teraz sa už dostávame do bývalého podkrovia, ktoré bolo prispôsobené, aby tu vznikli tri obytné miestnosti. Z jednej z nich je dokonca výstup na balkón. Táto ulica je maximálne tichá a vy si tu môžete užívať naozaj krásne výhľady na okolitú prírodu. Na pozemku s rozlohou 2046 m2 sa okrem ovocných stromov nachádza aj murovaná garáž, krytá teraska, menšia pivnica a táto veľká terasa, ktorú môžete pokojne prepojiť s domom. Slanec sa nachádza 25 km od Košíc, taktiež 25 km od Trebišova a 11 km od hranice s Maďarskom. V obci nájdete všetko dôležité pre život, potraviny, základnú školu s materskou školou, lekáreň, parky a pichu obce, Slanský hrad, odkiaľ sú neskutočné výhľady. Ak sa vám táto ponuka páčila, tak mi len pokojne zavolajte a všetky ostatné veci preberieme osobne. Budem sa na vás tešiť. Dovtedy sa majte fajne.